používali sa lietadlá v Československu a samozrejme sekundárne radu lopatiek, turbín a tým pádom vznikanie samotnej síly, samotného ťahu. Toto lietadlo bolo porovnávané aj s ruskými typmi. Ale samozrejme, toto vyhral československý L-29 ďalších, preto tu ešte sú v dispozícii. Takéto lietadlo bez sponzorov, fakt nadšencom, aby takéto lietadlo udržať. A jedna vec je technická stránka a druhá vec je udržať si vôbec licenciu pilota, preskúšania. Každý pilot musí mať nejaké preskúšanie, skúšky každý rok a takisto veci. Tieto lietadla neboli ako cvičné, ale boli samozrejme v mnohých krajinách aj následne, myslím aj v afrických. A to lietadlo dostalo sa do veľa krajín sveta, aj vzhľadom na cenu krásy pomaly. On sám tu predvádzal akrobatické prvky, ale každý akrobatický prvok alebo nejaké číslo boli rôzne verzie vysokotlakými hydraulickými systémami. Bola urobená dokonca jedna špeciálna verzia, jednomiestná, ľahká, potom prieskumná. Bola urobená odlačená verzia pre pokročilý výcvik, pre špeciálne prvky. Momentálne pristávacia konfigurácia má ona tu asi pristane. krása, je to sila. Lebo to není dostý, asi. Ako sa hovorí u nás, dnes už dostupné prostriedky na internete, ako dokážu nám monitorovať lietadlá, nám povedia, že kde sme, čo sme, ako to letí, čo to letí. Prezentovali svoje umenie, boli všetko dolnoplošníky. Je to aj o ovládaní. Hodnoplošník je trošku viac stabilný, inak manevrovacie schopnosti má ako dolnoplošník. Takže naspäť tejto L200 len na minimálnej rýchlosti vysunuté klapky, podvozok vysunutý. Sú to lietadlá, ktoré patria do ultralightov a Shark, nie darmo sa im hovorí žralok, pusta, ľudva ten spôr, inšpirácii človek naberie z prírody a žralok svojim tvarom, svojim hydrodynamickým krásnym tvarom bol využitý toto lietadlo, pozrite na ten krásny les. Išli pekne, krásne toto lietadlo. A toto lietadlo prekonalo tento rekord 15. septembra 2012 a bol to rekord s hodnotou 285 km za hodinu na Shark 03. A tu vidíte už trošku rýchlejší prelet. Ja tak v kontiku duše budem dúfať, že to trošku ešte roztlačia. Neviem, či môj našepkávajúci mi potvrdí, či to ešte roztlačia, uvidíme. Dáva taký váhavý znak. Má jeden krásny vták, volá sa Kondor. A jednoducho toto našepkalo krásne aj ľuďom, ako to robí. Tak ako žralo našepkalo Sharku, že takto krásne lietadielko, dobre na výcvik, veľa pilotov práve inklinuje k ultraľahkým lietadlám. Vidíte, teraz sa nám krásne ukázal brucho a mohli ste si všimnúť tú formu tej hlavnej nosnej tlakovej plochy do toho hlavného krídla. Je tu krásna plutva, krásny tvar a keď premetíte na výuku, potom následne už na tie väčšie lietadlá, samozrejme o tom, ako sa dostať k lietaniu. Aj o tom si dneska povieme. Krásna kolová otázka. Už toto je rýchlejším, že rozhodovacia schopnosť posudzovať a okamžite reagovať
z hľadiska neurológie, z hľadiska sústavy mozgu patrí jedným z najrýchlejších, pretože vy musíte okamžite reagovať. A najmä tieto procedúry je potrebné vyhodnocovať a reagovať pri pristáti, tak ako... Takže, dámy a páni, posledné akrobatické vystúpenie v podaní Frankyho Pytlíka na extrém 330 samotnému Franky, alebo terminus technicus, ktorý som povedal, typová skúška. Postupne človek sa chce stať pilotom na rôznych typoch, tak prejde celú etapu rôznych skúšok, testov. Stať sa pilotom môže takmer každý, len vyžaduje si to vedomosti, zručnosti a samozrejme istú dobu aj peniaze. Najjednoduchší spôsob stať sa pilotom je stať sa členom aeroklubu, jedného z aeroklubov na Slovensku, ktorý mnohí máme, ktoré mnohé organizujú letecké dni, organizujú aj letecké školy. A v samotnej konštrukcii, pravidlá, proste lietanie, je tam niekoľko kategórií, ktoré musíte zvládnuť a postupne musíte urobiť skúšky, až lietate. A postupne podľa typu, o ktorý máte záujem, sa preškolujete po vykonaní skúšok. A postupne sa z vás môžu stať svoje piloti. Ako predvádza pilotáž na tejto krásnej Express 330 upravené ovládacie plochy na to, aby mohlo vykonávať veľmi rýchle výkruty a veľmi rýchle zastavenia z výkrutov a vôbec zo všetkých figúr. Pretože samozrejme aj zastavenie, rýchlosť a presnosť zastavenia v každej figúre, napríklad teraz vertikálny let, musí absolútne kolmí rozhodcovia vedia, ako to má vyzerať. Na to máte cykadielka, aby videl, že ide kolmo hore, pozerá sa do boku, nesmie tam byť uhlová nejaká odchýlka. To všetko sa hodí figúry k postupnému záveru tohoto leteckého dňa. Týmto by som ukončil takú detaľnejšiu informáciu o tomto lietadle, pretože, ako som povedal aj bačovia, všetko to najlepšie sa len doma. Aj Franky sa vám v nožovom lete systému nám tu napovedal, že je vzduch stabilný pre fotografov. Vystúpanie a udržanie pekne v rovine. A pri zvukoch tejto spánky bezpečný Franky Pytlík bezpečne, krásne nás ľudí po týmto krásnym letadielkom. O tej kráse, o tej nehe, ktorá ide z tých nových letadiel, to všetko byť ďalej. Takže čo urobíte? Namiesto jedného veľkého, širokého krídla dáte dve na seba. Dámy a páni, nové a historické nad sebou. Krásny pohľad, najmä pre fotografov a výrobcom je Boeing. V tej dobe tá cena bola nejakých $10,000, môžeme povedať. Také malé mávanie kytiel, zamávanie. To lietadlá nemajú veľkú manevrovaciu schopnosť. Boli to lietadlá, ktoré boli používať služby ako cvičné lietadlá až o niečo neskôr. Samozrejme, toto lietadlo nebolo len na americkej pôde, ale boli vytvorené aj exportné verzie, najmä model 75, dámy a páni, Stearman,
minimálna rýchlosť, dotkne sa chvostíkom, popristáti. Tu v Dubovej ukončil ukážku a toto lietadlo dnes ešte môžete v niektorých krajinách aj vidieť ako historický to take off. Toto znamená, že Zoli môže začať. Zoli, nech sa páči. A začína ten kontrakt moderného. Zoli, Vereš, čo povedať? Ja neviem, medzi tým sa zmenil možno, že len náled jeho hodín. A úhlom nábehov, teda angle of attack, znamená nakláňanie rojky krídla voči horizontálnemu letu. A toto letadlo lieta samozrejme vďaka tejto tlakovej sile, ale aj vďaka pozrite sa tú otočku. Toto je, o čom hovoríme. Ten let na chrbte, kopaná otočka, vyknutie. A práve tam sa využíva tá reakcia toho lietadla, keď je schopné 420 stupňov za sekundu, takže jedným vyknutím páky za 0,2 cvičia a niektorí nepotrebujú cvičiť. Nožový let, podanie nožov. Toto lietadlo, alebo každé lietadlo bežne vo vzduchu drží tlaková sila, ktorá je vytváraná na krídlach. Vrtuľník je takisto lietadlo, len má rotujúcu stvochu krídel a Zoli to, čo predviedol, 420 stupňov za sekundu. Otočený svet 1,5 krát za sekundu. A pokiaľ sa vrátim k tej tlakovej sile, tak to ako Zoli letel vyslovene len na krídle, ako keby nemal krídla a tú tlakovú silu mu pomáhala robiť chvost, trup a samozrejme neviem ako vy, ale je mi teplo, tak mám husiu kožu, je to nádherné. Proste pozerať si, ako tí profesionálni piloti, tí ľudia to cítia, robia to pre vás. Oni sú tu všetci na to, aby ukázali svoje možnosti a schopnosti, aby sa potešili a možno niekoho aj inšpirovali preto, aby sa z niektorých z nás dva stali piloti. A už sme len nejakých 1,20 m, 1,30 m nad zemou. Samozrejme rezerva tam musí byť, tie porivy sa niekedy otrhujú. Úplne presný let, všetko to cíti, krepne v nohách, čo asi dáva za pravdu aj tomu, že to letadlo má neobmedzené vlastnosti a má ho totálne prirastené k telu, takže ukážka maximálneho ťahu vrtule. Ukážka rýchlosti, koordinácie. Dodržala presne, čo sa dodržať má. Zásadne nejdeme za display lineu, bezpečne, krásne. Počkáme si na prvok, pôjdeme na chrbát alebo na nôž. Na chrbát. Máva ešte takými, volalo sa to, že opilý pilot, také prvky pri pristáti, hej, to si nemôže dovoliť len on. Zoli mu zakývame. Dámy a páni, Zoli sa vám predvedol tu v Dubovej 218 na lietadle, ktorých je vyrobený vo svete len 12 kusov. Sú to custom made. Nielen ako celku, ale aj príprava každého vystúpenia je detailná, nič nie je na náhodu. Každý pilot, aj z vlastnej skúsenosti viem to povedať, že keď sami lietate, tak máte nejaké svoje maximálne hranice, kam môžete sa priblížiť či už rýchlosťou, alebo vzdialenosťou.
ale krásne pristátie, zatlieskame, super rozdielne, vysokorýchlostné, pozrite sa to priblíženie, pritiahnutie a prakticky také jemné plachtenie nad zemou, vďaka doprednej rýchlosti a títo páni sa môžu dovoliť takto si dokonca tlapnúť. Páni, paráda k letectvu a je to také vyskúšanie si tých základných fyzikálnych zákonov a poznám veľa pilotov, ktorí začínali práve ako modelári a postupne tie lietadielka prerástli do veľkej veľkosti a sú tých piloti až tých najväčších lietadiel. Ešte raz potlesk. Zlet povolený, očovskí bačovia štartujú a pozerám, sú to dvojvleky, všimnite si, čmeliak, Z-37 Zlín ich ťahá a všimnite si ten rozostup, ktorý môže dodržať. Je potrebný na to, aby lietadlo zlietlo. Čmeliak má svoju vrtovú rýchlosť. Vetrovne platíky majú svoju. Z-37 je dostatočne silná na to, aby potiahla niekoľko takýchto vetroňov. Povieme si aj o rekorde, ktorý urobili očovskí bačovia na zliači, ale to si počítame až vtedy, keď ich letová ukážka, keď ich vyťahnú do výšky, kde začnú svoju prezentáciu pod svoju. Niektoré moderné stíhačky dokážu vydržať na sviečke, ale dnes to neuvidíme. Dneska tu bude prúdové lietadlo, samozrejme, 20 o policajnom zbore osobitnými predpismi, ako aj internými predpismi. Tento pohotovostný policajný útvar nebezpečných páchateľov, organizovaných trestnej činnosti. Potom napríklad pôsobia aj pri ochrane života, zdravia, napríklad elektrární, úradov, vodných diel, priemyselných podnikov. Sú napríklad aj gestorom špeciálnych úlovných príprav. Predstavili a dnes sa vám predvedú pri zásahu páchateľ. Sa nachádza v akte, oni ho prenasledujú a pán pilot tohoto vrtuľníka, ako vidíte z boku, z ľavoboku je príslušník pohotovostného policajného útvaru, ktorý mierí na auto a momentálne dochádza k vyprázdneniu auta, neškodneniu samotného páchateľa a samozrejme ten páchateľ neuteká len tak, zrejme na tom niečo bude, prečo uteká, preto okamžite nastáva prehúdaného útvaru. Tu sa však je niečo mimoriadne, preto volajú auto. Obyčajne, keď niekoho naháňame, tak čo môže byť, tak buď máme vymysle, alebo nejaké kroky, alebo výbušniny. Proste niečo z tých troch, to sú také tri základné axiómy, prečo vás niekto bude naháňať. Čiže primárny obal tej výbušniny sa zničí, že dojde ku kompletnému zničeniu, ak je tam niekoľko výbušnín, tak všetky medzi tým vidíte prelet vrtuľníka Bell 429 a pod chvostom ste videli za... Akrobatický dvoj. Tak, dámy a páni, a momentálne v roku 1968 v španielskom letectve. Toto lietadlo bolo navrhnuté konštruktérom švédskeho pôvodu Andersonom a tento pán Anderson bol šéf všetkých konštrukčných prác a venoval sa všetkým veľmi dobré, pôsobilé, samozrejme vtedajšie predpisy. Neboli také ako dnes, tá certifikácia prebiehala inak, bolo medzivojnové obdobie, takže lietadlo to urobilo za niekoľko záťažov. Lietadlo vzniklo v roku 1934, vykonáva akrobatické prvky, dokáže so svojím štvorvalcovým motorom Hirth HF60 vykonávať aj akrobatické prvky. Toto lietadlo na to, aby letelo, aj keď je historické, musí prejsť tými certifikátmi a musí byť dodržiavané. Toto lietadlo malo označenie KI-86 a malo motor Hatsuzake s výkonom 81 kW. A to lietadlo lietalo pre císarské námorníctvo. Španielsko samozrejme, Švajčiarsko až 75 kusov tohoto lietadla si objednalo. A tam sa dokonca aj vyrábali v Dornier Werke AG v Anderheimu a odtiaľ sa exportovali do Švajčiarska aj do takých krajín ako Chorvátsko, Taliansko, Jugoslávia alebo dokonca
bitva. Niektoré z týchto lietadiel boli vyrábané aj československy, samozrejme. Spoločnosť Ringgold zakúpila licenciu lietadla a to lietadlo dostalo označenie Tatra T-131. Lietadiel bezmotorových kozákov, bola tam malá úprava na motor kvôli chladeniu, aby pri čakaní na lietadlo, pokiaľ páni sa napáskujú, ako sa hovorí, do lietadla, do toho bezmotorového, tak aby dokázal vydržať, pretože samozrejme tieto motory majú náporové chladenie, nie je to vodné chladenie, to vzduchom chladený motor, samozrejme obtekaním vzduchu. Takže tu dnes vidíme toto lietadlo v takom prevedení, ako sa vyrábalo historicky, samozrejme s modifikáciami a úpravami, ktoré sú nevyhnutné preto, aby lietadlo zlietlo do vzduchu v zmysle legislatívy a právnych predpisov Európskej únie, aby to bolo bezpečné a predvádza takmer všetky možné prvky leteckej akrobatickej pilotáže, samozrejme s rozdielom rýchlosti a s rozdielom preťažení. Na toto pilot musí vždy myslieť, že nemôžem tým lietadlom urobiť 5-6G. Mám nejakú takú podvedomú, ale aj reálnu obavu, že sa môžem hýbať len v tej oblasti týchto lietadlom. Týmito jeho konštrukcie, jeho vlastnosti dovolia. Ale môžete sa krásne súvrať. Tomáš. Následne sú potom robené rôzne výkruty. A potom to predvádza neskutočné. A záverečné mávanie. Park, nejakú solo akrobačku, takže uvidíme. Momentálne tu v Dubovej na leteckom dni 2018 let AN2 a na palube Compact Skydive Team. Typové skúšky. Toto bol práve termín, alebo terminus technicus, ktorý som povedal, typová skúška. Postupne človek sa chce stať pilotom na rôznych typoch, tak prejde celú etapu rôznych skúšok, testov. Stať sa pilotom môže takmer každý, len vyžaduje si to vedomosti, zručnosti a samozrejme istú dobu aj peniaze. Najjednoduchší spôsob stať sa pilotom je stať sa členom aeroklubu, jedného z aeroklubov na Slovensku, ktorý mnohí máme, ktoré mnohé organizujú letecké dni, organizujú aj letecké školy. A obyčajne sa začína na bezmotorovom lietaní. Je to najcenovejšie, ako cenovo najvýhodnejšie, ale